Vítajte pri porovnaní hýzov Easy Static Non-Reflective a Easy Static Reflective. Zvršok je dosť rozdielny. Easy Static Reflective sú oveľa bledšie a môžete teda vidieť aj práve na tomto videu. Easy Static Non-Reflective majú tmavšie pásiky a aj celý ich zvršok je vlastne inak popredkávaný tou látkou. Nie je reflektívny a jediné, čo na nich svieti, sú vlastne šnúrky. Naopak, Easy Static Reflective sú popredkávané špeciálnou niťou, ktorá má hrúbku 3 mm a preto svietia úplne celé, vrátane šnúrok. Čo sa týka pull-tabu, pull-tab je úplne rovnakej farby a takisto ani jeden nesvieti. Boost je na oboch použitý 3.0, čo je najnovšia generácia Boostu, ktorá by mala byť najpohodlnejšia. Rozdielne oproti ostatným hýzom na nich je to, že Boost 3.0 má oveľa viac dots na jeho povrchu. Čo znamená, že keď si to budete porovnávať napríklad s tintami alebo s Belugami 2.0, Boost bude veľmi rozdielný a preto sa aj ledičeky robia oveľa ťažšie momentálne. Vložka je úplne rovnaká. Takisto, keď ju vyberáme, na pete je znak Adidas a vedľa toho malé R-ko. Je to úplne to isté a na základe toho sa to rozlíšiť nedá. Čo sa týka vnútorného tagu, tagy sú veľmi podobné, ale stále sú tam rozdiely. Samozrejme je iné sériové číslo a rozdiel je teda aj v sizes, keďže toto je 38 a toto je 37,1. Čo sa týka celkovej podrážky a jej farby, tak je úplne nerozoznateľná. Obe sú biele, alebo by som to nazval, že cream. A teda podľa toho sa to rozoznať nedá. Na Easy Static Non-Reflective je stripe dlhší. Ide takmer až k špičke. Na Reflective je seknutý oveľa skôr a medzi koncom a špičkou máte veľký rozdiel. Čo sa týka stitchingu. Stitching by som povedal, že je rovnaký. Teda tvar jeho musí byť rovnaký, ako je na všetkých hýzoch. Čo je rozdiel? Tak na Reflective sa mi zdá svetlejšia niť, ako je použitá na Non-Reflective. Čo sa týka pety, jej zlepenie je úplne rovnaké. Klasicky podrážka a časť pety, tej gumy, ktorá smeruje k podrážke, je tmavšia. K šnúrkam by som povedal jedine, že Reflective majú vlastne šnúrky trošku tmavšie, ale svietia úplne rovnako. Keby som vám ich dal obe do ruky, tak to veľmi ťažko rozlíšite, ale toto je jediná vec, čo som si na nich tak všimol. Čo sa týka Free Stripes na heel, tak tie sú úplne identické a takisto keď na ne zasvietite bleskom, tak vám vlastne budú odrážať svetlo naspäť. Čo sa týka špičky, takisto je úplne rovnaká, čo sa týka farby aj čo sa týka znaku Adidas. Fond je identický. Čo som si všimol, na Reflective je trošku tmavšie toto a menej to presvita ako na Non-Reflective. Krabice sú úplne nerozoznateľné. Na oboch sú názvy Static, čo znamená, že názvy sa nelíšia. Čo som bol prekvapený, obe majú európske boxy, čo znamená, že nerozlíšite to ani na základe toho. To, či vám došli Reflective alebo Non-Reflective, rozlíšite až, keď si tenisku vyberete z boxu a budete sa na ňu pozerať. Rozdiel na týchto môžete vidieť teda úplne zjavný. Šnúrky sú síce rovnaké, ale zvýšok Non-Reflective je vlastne nesvietivý, čo odvodzuje aj ten názov. Easy Reflective sú svietivé celé. Je to vďaka tomu, že ich zvršok, ten prime knit, je prepletený vláknom, respektíve niťou, ktorá tomu dodáva tú reflektívnu schopnosť. Podrážky sú vlastne klasický boost, čiže nesvietia, guma takisto, pull-tab nesvieti, vložky sú nesvietivé. Čo teda jediné svieti, je zvršok z prime knitu, stripe je na oboch non-reflective, čo znamená, že jediné, na čo slúži to, že je priehľadný, je to, aby vám bolo vidieť ponožku alebo aby tie easy boli niečím obzvláštnené a šnúrky svietia úplne rovnako, čiže tam sa rozdiel zistiť nedá. Jediné, čo tu môžete vidieť, je ešte rozdiel v stitchingu, keďže stitching na Reflective je urobený z tej istej nite, ktorou je popredkávaný celý prime knit a teda ten svieti. A na týchto nesvieti, keďže je z nite, ktorou je vlastne spravený celý zvršok na Non-Reflective. To je bolo k tomuto porovnaniu všetko a teda tešíme sa na vás na budúce.